pani doktorka, vedeli by ste mi to bábo zobrať? Nemáš pocit, že klame? Keď hovorila meno otca, tak sa tak zastavila, nadýchla. Dieťa nemôže byť moje. Ja ťa budem operovať. Dobre, dobre, tak v tom prípade ti radím, aby si to neposrala. Láska, ja ti sľubujem, že keď nastane to potom, ten život po živote, že to na teba budem čakať. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.